Toto je vesmírna tvár časť druhá, čo nedáva zmysel, ak si nepozrieme vesmírnu tvár časť prvú, takže ak si to ešte neurobím, môžete to spraviť teraz. Ďakujem. Vesmírna tvár časť druhá. Naozaj som zachytil jeho trávnatosť. Áno, vážme, jak sa vo ľubosti. Naše čo? Nenehali sme si ujsť váš signál o vašich energetických zásobách. Hovorím o tomto tvorovi metovi. Veríme, že má kľúč k tomu, aby nás dostal domov. Niečo som našiel. Wow, toto je môj hlas. Naozaj? Matt? Áno, len tá najmenej saboľúba bytosť na našej planete by si takýto monument mohla odpustiť. Hej, ja som to dokázal. Vyzerám dobre. Naozaj som zachytil svoju trávnatosť. Ono to funguje, nech pokračuje. Hej Matt, ja ťa vlastne znášam. Áno, som slávny. No nie, myslel som, že ťa... Som slávny. Áno, sme tak blízko, už len malinký kúsok. Hej Matt. Vy ste nakopli našu loď, konečne sa dostaneme domov. Takže som hrdina? Áno, jasne. Šéfe, môžem? Ja som nás zachránil? Ale jasne. Šéfe. Veď ja som úžasný! Ach jaj. Šéfe! Čo? Ten prístroj už nemôže zobrať viac pýchy, lebo už to vyzerá, že už vybuchne. Rýchlo, zastavte ho. Nemôžeme. Odzdušite motory, plný warp pohon. Rozkaz. Matt, pamätáš si, keď som ti povedal, že ťa znášam? Áno. Klamal som. Poďte, dovolte mi ukázať vám záverečnú časť prehliadky. Pohľadte, násyp na odpad. Tu vyhadzujeme všetky naše anorganické a organické výlučky do tmavého a chladného vesmíru. A to zahrňa aj vás. Čože? Očakávané. Ale ja som hrdina. Ja som posilnil vašu loď s mojou tvárou. S mojou krásnou, peknou tvárou. Áno, sme všetci ťažšie nájde. To nemôžete. Poletíme s touto loďou späť domov, ak nemôžeme... Ach jaj. Pustite nás von. To plánujem. Nemohli by ste nás prosím zobrať domov? Áno, mohli by sme. Dvom. Wow, kto vedel, že zúfalosť a hlúposť sú tak úzko spojené? Ja to nechápem. Ja viem. Zábavná jazda? Jasné. Mali by nás unášať častejšie. Vidím to tak aj ja. Ja to tak vidím tiež. No mali by sme už asi ísť domov. Máte aj vy taký ten divný pocit, že padáme? Chalani, my máme problém. My nabúrame! My nemôžeme nabúrať! Som alergický na explózie! Do šlaka, veď urobte niečo! Skús toto. A čo to je? Vôbec netuším, ale nejak to zistí. Čo to vôbec robí? Tom, sfunkčí ten motor. Tom? On zomrel. Do šlaka. Čo teraz urobíme, Ed? Ja fakt netuším. Len nie tú tvár. Áno. Hej. OK, beriem späť. Už nechcem žiadne únosy. Inak Tom, dnes si celkom ticho. Lebo som sa poriadne opil.
Hej, Matt, Áno. si v pohode? Naozaj? Si dobrý. Moja alergia! Dabovali Korok, Grey, Vlad a Brumbex.